Viete, ktorú systémovú zmenu k lepšiemu ľudia na Slovensku za posledné 3 roky najviac oceňujú? Je to práve zavedenie rodičovského dôchodku, ktorý bol v tomto roku prvýkrát vyplatený 850 000 dôchodcom za to, že vychovali pre našu spoločnosť pracujúce deti a z ich daní a odvodov sa platí školstvo, zdravotníctvo, sociálne veci, celý štát. Napriek tomu, že strany ako Smer, Hlas alebo SAS nepodporili zavedenie rodičovského dôchodku, podarilo sa nám presvedčiť celú spoločnosť, že tento systémový krok k lepšiemu, toto ocenenie ľudí na dôchodku za to, že vychovali pracujúce deti, je dobrá vec. A tak chceme postupovať aj po voľbách. My nechceme spoločnosť rozoštvávať, ale chceme byť dostrediví a pomáhať presadiť dobré veci s podporou celej spoločnosti. My nepotrebujeme radikalizmus Smeru alebo progresívneho Slovenska. Potrebujeme strany, ktoré vedia nájsť a presadiť riešenia, ktoré pomáhajú ľuďom a ktoré si získajú podporu celej spoločnosti.